Ahojte a vítam vás v novom videu. Dnes bude reč o ďalšom československom stíhacom lietadle. A ním je legendárny Letov Š-328. Vybral som si ho kvôli tomu, že som nerobil o žiadnych bombardéroch, tak som sa rozhodol, že ho spomeniem, aj keď on bol z časti bombardéra a z časti stíhacie lietadlo, však vo videu sa dozviete. Užite si video. Letov Š-328 bol v letectve predvojnového Československa najrozšírenejším jednomotorovým bombardovacím a stíhacím lietadlom. Na sklonku 30. rokov 20. storočia bol s 338 kusmi celkovo druhým najpočetnejším zastúpeným typom lietadla vo výzbroji československého letectva. Hneď po stíhacom lietadli Avia B534. Určenie letov Š-328 bol bombardovacie a stíhacie lietadlo. Výrobca bol Letov a zaradený bol v roku 1935 a vyradený v 1944. Používalo ho Slovenské národné povstanie, Luftwaffe a Bulharsko. Už v roku 1928 ponúkla letecká firma Letov Československému ministerstvu národnej obrany nový typ prieskumného dvojplošníka Letov Š-28. Kvôli nevyhovujúcemu motoru však bola produkcia tohto lietadla zamietnutá. Preto došlo k ďalším prácam vo vývoji, takže v roku 1931 bolo predstavené lietadlo Letov Š-128, ktoré bolo v počte 4 kusov dodané do Estónska pod označením Š-228E. Ministerstvo národnej obrany si objednalo 16 kusov, pričom výkony stroje neboli nijak v válnom. Dňa 19. júla roku 1933 zlietol ďalší následovník tejto rady s továrenským označením Letov Š-328-1, poháňaný hviezdicovým motorom Walter Pegas 2M2, ktorý bol reakciou na fínske pripomienky. V čase mnichovskej krízy malo naše letectvo k dispozícii celkom 314 lietadiel Letov Š-328, z toho 227 operačných letiek a 87 kusov sa nachádzalo v skladoch. Ďalšie stroje boli pred dokončením. Do boja sa Š-328 13. letky prvýkrát dostali 13. októbra 1938 v oblasti Beherova, ktoré je v terajšej západokarpatskej oblasti. Ale v roku 1938 ešte patrilo k podparkátskej Rusii, druhá republika. Útoky proti československým pohraničným jednotkám zo strany letectva Maďarského kráľovstva prebiehali na južnom Slovensku a na podkarpatskej Rusii. Maďari na podkarpatskej Rusii začali vyvolávať pohraničné šarvátky, ktoré neskôr prestali v nevyhlásenú vojnu. Dňa 29. augusta 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie, do ktorého zasiahli aj lietadla Letov Š-328, kombinované letky z letiska Triduby. Pôvodne 7 lietadiel po prelete zo Sovietskeho zväzu pribudli ďalšie 2, čiže ich mali dokopy 9. Stroje boli s označením povstajeckými znakmi používané slovenskými povstajeckými letectvom ako pozorovacie bojové a bombardovacie, pričom Nemcom pôsobili straty najmä u pozemského vojska a zasobovacie nálety na nemeckej kolóny a pevnosti. Ja vám ďakujem, že ste vydržali do konca videa. Námed na toto video bolo také, že som si študoval kombinovanú letku povstajeckého letectva, keďže ja mám veľmi rád stíhacie lietadla, no a mi to prišlo zaujímavé, tak som sa rozhodol, že o tom spravím video. Ak ste noví, určite dajte like, prípadne odber, aby vám neunikli ďalšie zaujímavé videá z anime, druhej svetovej vojny a vesmíru. Zatiaľ sa majte, ahojte.